Ma lui tiene il braccio. Taký typický derby zápas. Pre nás to bolo niečo nové, lebo do Štrbova sme sa nejak nestretávali. V podstate ten úvod ovplyvnila tá červená karta, keď bol vylúčený hráč domácich. Ale nám sa podarilo streliť v podstate prvý gól, išli sme do vedenia. V druhom polčase sme pridali druhý gól a v podstate sme mali tú hru udržať troška v strede pola, podržať si lopty, počkať si na svoju šancu a dať aj tretí gól, ale musíme povedať, že herne sa nám tento zápas nám nevyšiel. Domáci svojou bojovnosťou a takým veľkým nasadením ten zápas zvrátili do remizového stavu a v podstate posledných 5 minút bolo hore-dole, každý chcel strhnúť to víťazstvo na svoju stranu, mali domáci šance, my sme mali tam v závere nejakú šancu, ktorú domáci hráč vykopol z brankovej čiary. Ťažko hodnotiť pre oko diváka, to nebol moc pohľadný fotbal, ale také bývajú derby zápasy a rozišli sme sa spravodlivo 2-2, takže myslím si, že viacej spokojní sú domáci ako my. Najbližší domáci zápas hráme v nedeľu s Raslavicami.